keď to zoberieme na celú spoločnosť, tak sa bavíme vlastne o tom istom. My keď vidíme, ako sa naše elity hádajú, ako používajú hrubý slovník, čo môžeme očakávať, že sa bude diať v 3. slovenskej florbalovej lige. Volám sa Daniel Dobrovodský a v klube pôsobím ako brankár a tímu. A popri tom ako podpredseda klubu, čiže člen vedenia alebo manažmentu klubu. Tak som v podstate 7 rokov po škole pracoval ako dátový analytik v jednej nadnárodnej firme. A ten rok 2022 bol pre mňa taký prelomový, čo sa tohoto týka, nejakej tej životnej zmeny a celkového životného nastavenia, lebo som prišiel do momentu, kedy prišlo také, neviem, či vytriezvenie alebo čo, môžeme to nazvať teoretické vyhorenie v tej mojej civilnej práci, že prestali veci dávať zmysel, lebo na florbale tie veci sa ti formujú pod rukami. Zo dňa na deň dokážeš ovplyvniť a zmeniť kopec vecí, ktoré jednoducho majú zmysel, ako napríklad výchova detí, alebo takéto, že chceš ukázať tým deťom správny životný štýl. Keď som si dal 2 a 2 dokopy, tak ono to v podstate voľba bola strašne jednoduchá. Takéto rozhodnutie ja som vlastne spravil za 10 minút, že ja chcem opustiť civilné zamestnanie a ísť pracovať do florbalu. Ja som zistil, že tá práca pri florbale je jednoducho môj sen. Je to proste dream job, niečo, čo chcem robiť do konca života. A samozrejme, že som není spokojný s tým, ako to je a išiel som hlavne pracovať do florbalu preto, aby to takto nebolo, aby to status quo nebolo zachované. My sme dostali do florbalu viacej peňazí do klubu, aby sa tým športom mohli živiť ľudia. Robiť niečo polovičato, možno 2-3 hodiny denne, alebo 10-5 hodín týždenne. Je to úžasné, že ľudia proste vo florbale to robia keby zadarmo, ale ten šport potom bude stále amatérsky a nikam sa neposúva. Keď vidíme, ako ten šport môže vyzerať v Česku, čo je hneď za hranicami, alebo napríklad vo Fínsku, po Švédsku, čo je úplne iný vesmír, tak ja si hovorím, prečo by sme to nemohli spraviť aj u nás. Máme kde pracovať na tom, aby niekde už skončil ten klubizmus, taký ten nezdravý, a nastúpil ten imperatív, že keď teraz sa bavíme a ideme pracovať pre slovenský florbal ako celok. Problém s egom vie takéto veci veľmi brzdiť. Teo, ako hráč SK Lido si sa prvýkrát dostal na reprezentačný zraz. Ako sa tu cítiš? Čo to pre teba znamená? Aké sú s tým spojené pocity? Cítim sa extrémne, výborne. Splnený sen, ale je to niečo nové, takže aj trošku náročne, nohy už bolia posledný deň. Ale je to super úplne. Ja som začal hrávať florbal až keď som bol, neviem, na základnej škole asi 6-7. A chodil som iba tak do haly a potom som sa vlastne dostal do klubu v Puchove a tam bola iba juniorka, takže ja som v podstate začínal v juniorke, aj keď som mal možno nejakých 14 rokov alebo koľko. Takže ja som hral iba v juniorke a neskôr som skúsil samozrejme nejaké také hosťovačky v bratislavskom Snipers alebo v nejakých turnajových tímoch, takže a potom som sa presunul teda na vysokú školu, kde som pokračoval v Lide. Študujem financie, bankovníctvo, investovanie na Ekonomickej univerzite. Môj sen je taký, že verím, že tu nie som posledný krát a že sa ešte zúčastním na ďalších zrazoch a sen každého florbalistu sú určite aj majstrovstvá sveta, takže ukázalo nám to teraz, kde treba zabrať a vidíme, kde je tá vôľa a vieme, kde makať a verím, že sa to tam aj raz dostane. Drtivá většina hráčů chodí do práce nebo studuje. Jestli najdeme v Česku 1-2 profesionály, kteří čistě hrajou florbal, tak je to spíš o tom, že se jim nechce pracovat, protože ta odměna už pro ně je relativně taková, že pracovat úplně třeba nemusí, ale je to spíš jejich lajdáctví, že se jim nechce. Takže v Česku nenajdete profesionály. Já bych vůbec neporovnával slovenský florbal s českým, nemyslím to špatně,
Prostě slovenský florbal je v nějaké fázi a myslím si, že ta hlavní karta, která by měla být na Slovensku hrána, je maximální tlak na to, aby se florbal hrál co nejvíce na základních a středních školách, aby to hrálo co nejvíce dětí, aby o tom vědělo co nejvíce rodičů, aby kluby měly dostatek hráčů a díky tomu mohli mít tu dlouhodobou stabilitu a neprali se s nějakýma základníma věcmi. V Česku florbal udělal za posledních, řekněme, 10 let obrovský pokrok a hodně se přiblížil těm top 3 zemím, jako je Švédsko, Finsko, Švýcarsko. Veľký rozdiel je vo financovaní tých športov. Keď už sa dostávame do takého manažerského pohľadu, tá sieť hokejová, alebo aj to povedomie o hokeji je o mnoho širšie, alebo vnímané viac ako taký slovenský šport, povedzme. Ľudia o mnoho radšej prepadnú tej láske hokeju spočiatku ako k tomu florbalu. Ten florbal je taký stále školský šport, stále šport pre deti. Ten hokej je predsa len profesionálny šport momentálne na Slovensku. Nemáme vodku, nevadí. Dobrý. Nie, ešte raz. A teraz si zásol. Dobrý deň, želám. Vítajte u nás. Teo s Bucom čo obrusovali? Alebo čo robili? Máme to taký pekný čpánik. Pomocný sa. Citrónové, keby si chcel. Veľmi dobre. Po zápase si vždycky veľmi radi sadneme napríklad na pivo. A rozoberieme všetko do najmenšieho detailu, ale už každý máme svoj vlastný život. Vždy sa stretneme na nejakých oslavách, samozrejme, či už Silvester alebo niekoho narodeniny, ale že by sme sa nejako často stretávali sami od seba, je to menej ako za vysokoškolských čias. Samozrejme, budeme aj notebook potrebovať do Fínska, tak to bude rovnako súčasť balenia do letiskovej haly. Dúfam, že prejdeme cez kontrolu s tým v Batožine. Aby som mohol prežiť tých pár dní. Už sme došli do takého bodu, že potrebujeme sponzora. Ak sa chceme niekde posunúť, tak potrebujeme proste sponzora. Nemusí to byť 1 000 000 eur, to je sen, hej. Ale potrebujeme sponzora, ktorý nám dôveruje, že mu urobíme tú reklamu, lebo kvôli tomu to tí sponzori robia a vidí v nás potenciál. A vidí, že hľada niekoho, kto to robí dobre. Dúfam, že niekoho takého nájdeme, ktorý uzná našu robotu, že ju robíme dobre a získame sponzorov a potom samozrejme už možno budeme ten poloprofesionálny šport, alebo zlepšíme podmienky pre hráčov a posunieme celý klub ďalej. Posledné roky náš klub veľmi narastol a začali sme naražať na problémy v organizácii s procesmi a museli sme to nejako riešiť. No a s nasadením informačného systému EOS sme sa posunuli vlastne do novej digitálnej éry. Enormne nám pomohol efektívne zvládať manažovanie procesov, administráciu klubu a komunikáciu s členmi a v podstate všetko na jednom mieste. EOS vieme ovládať na počítači, v mobilnej appke a taktiež máme aj novú, modernú web stránku prepojenú priamo so systémom. Počkať, vlastne ty si prišiel s tým nápadom, však poďme do Fínska. Že by si chcel vidieť Fínsko a ako porovnať to s našim slovenským svetom, životom. Potom sme sa chytili toho všetci piati, že bolo by to fajn skúsenosť, čiže všetci piati sme boli z toho nadšení v jeden moment, potom sme to povedali trénerovi Kubovi Horeckému a ten bol tiež ako, že ten by bol smutný, tak to poviem, keby nešiel. Tak tiež, však jasné, ide s nami, takže ide ako súčasť balíka.
Moje meno je Jakub Horecký, som v Lide tréner A tímu a zároveň šéf-tréner mládeže. Popri tom pracujem v banke ako právnik. Ja som hlavne rád, že som prešiel cez tú kontrolu, že môžem byť tu. No mal som pilku, no. No bohužiaľ nechal som si ju v ruksaku už asi nejaký ten týždeň, lebo som ju požičiaval kolegyni a keď mi ho vrátila, tak som si ju zabudol vyťahnuť. A tak som sa ledva dostal cez tú kontrolu, no. Preboha, to čo je? Pak ja nemám si už naštartované? Daj mi sem. Počkaj, hold next to mark surface. Nejaký oný. Podľa mňa hentam daj ten kľúč tam, to asi musí byť. Už bolo naštartované, chalani. To nemohlo byť naštartované. Teraz tlačíš? Toto je podľa mňa naštartované. Skús dať. A tam ešte len... Please put výhylky. Pečko stlačí. Počuť, že to je naštartované. Neviem. A daj iba DS a ideš. A bomby. Lido rodina je pre nás všetkých to, prečo to robíme. A jedna vec je to, že nás ten florbal baví ako taký, ale chceme prinášať vlastne radosť aj deťom, aj rodičom z toho športu ako takého a vytvárať priateľské vzťahy nielen na ihrisku a na tréningoch, ale práve aj mimo neho. Prileteli sme do Helsiniek a teda nás čaká cesta autom zhruba 2-hodinová do Tampere na naše prvé skúsy a poznatky, ktoré ideme získať v podstate do klubu Nokianu, ktorý sídli v meste Nokia, ktoré je nedaleko Tampere. Je to príjemné vedieť, že tu druhá väčšina ľudí je na vysokej úrovni po anglicky a nemáš problém sa dohovoriť. A taká životná úroveň je taká tá severská, ako sa to vždy hovorí. Hello, finally Daniel. Janne, nice to meet you and welcome. Hi. Janne, nice to meet you. And Just a few seconds. Yeah, that's, like I said, not the best. Maybe yeah, and this is your like a home Yeah, home? yeah, You yeah. play Yeah. Africa matches here? Yeah, Okay. and practice. So Nice. So do everything here. Sa nám hodili takí dvaja, traja strelci. Si zober, že všetko v plnom šprinte vlastne. On ide 3 na 2, v plnom šprinte dá stop time, dá hlavu hore a proste dáva presnú nahrávku do streleckej pozície. Vidíš, je to o tej fyzickej príprave, zase sme pri tom, jak proste šlapu hore-dole. Stále idú nohy. Či si pod tlakom, či ideš do tlaku, či ideš do breaku, či ideš do backchecku. Radosť sa pozerať. is it often that people from clubs from all over development, like former developed countries like Slovakia, maybe I don't know, Latvia, Germany, and so on, are coming to your club just to be for visit, to have a talk, to just ask some questions? Is it often? No, I think you are the first one, so Really? you are doing a really good job. There is open doors for the players and coaches, so I think we know that we are one of the best countries in floorball, so I think if somebody needs help, we can help. So I think, and I'm also with the Australian national team. Australia is far away, but it's really nice to help. Yeah. I'm the assistant coach there and so on. So it's really big honor for me to help for them also. It's good for us and it's good for floorball if the floorball grows and so on. So it's really important. It's a really good spirit between the coaches. We are fighting, of course, on the field, but it's behind the scenes. It's always like. The question for our cameraman. No. You want the mic? Okay. What is the budget of your club, if you can say? Yeah, I'm not sure what the budget is for the whole club. I don't know, but men's team is like
what could I say? It's like almost €500,000, you know, because they're traveling and Okay, the but you place, say that just for men's team. Yeah, so yeah. every category has their own budget. Yeah, they have their own budget, and they are doing that by themselves. The teams inside that. Okay. That it's not managed. It's not managed about the club. Okay. And what is your resources from of the money? Yeah. No, it's in our team. It's sponsorships. Okay. Deals coming From city or from and okay. private companies and so on. Private so it's companies like is the most. Yeah, it's most because also and there is not so many places to watch the game, so it's not coming the money from the games, you know, the spectators. So Yes. it's mostly from the no, not from the men's Just team. floor. Yeah, just the floor, but that's quite. Ali, teraz musíš zakývať, keď si v strede. Hej, ty si v strede. Myslím si, že korupcia vo florbale v podstate nemá byť aká, keďže väčšina ľudí aj na Slovensku a vo veľa ostatných krajinách to robí zadarmo, robí to na úkor svojho času, svojej rodiny, svojej práce. Takže zatiaľ by som povedal v tomto florbal taký nepoškvrnený šport, lebo každý, kto to niečo dáva, tak od toho niečo očakávam samozrejme naspäť, ale zatiaľ to nie sú tie finančné veci a počul som aj, že raz sa stalo za celý ten čas, čo fungujem, že niekto si tak polovážne povedal o nejakom úplatku pre rozhodcov a tí ho vysmiali, že sa nám vôbec neoplatí, lebo sa rozprávame o takom malom, že niekto za 20 nebude si kaziť celý svoj pocit z toho športu a z toho celého. Ale hovorím, čo sa stalo raz a tiež to bola taká možno polosranda, neviem, nakoľko to ten človek myslel vážne. Momentálne sme na 100 000 odhadom. Tento rok sme sa tam dostali. Väčšiu časť tvoria členské príspevky a menšiu časť tvoria dotácie a sponzory. Dotácie od samosprávneho kraja, od mestských častí a tak. Nič nedostaneme zadarmo. Fínsky vláčik vchádza do pásma a naši chlapci mu vychádzajú v ústrety. Vybojovali sme tento súboj. Zaslúžime si malé vydýchnutie, no na radosť je ešte priskoro. Nemáme na výber, potrebujeme tam ihneď poslať oddychnutých chlapcov. Do hry sa vraciame s čerstvými stilami, no aj tak sa stále pohybujeme, tak povediac na tenkom ľade. Severská kvalita je aj v tomto zápase citeľná a táto tretina je teda veru poriadnym sústom. Naše mladé pušky sa na ploche pohybujú s ľahkosťou a to nám pomáha vzorovať fínskej kvalite. Skóre je stále nezmenené a my musíme zabrať, ak chceme pomýšľať na úspech. Krajina tisícich jazier je pre našich chlapcov poriadnou školou, ale práve v takýchto chvíľach sa zbierajú tie najcennejšie skúsenosti. Tento týždeň sme boli na Zelenom plese a v Tatranskom múzeu a v Botanickej záhrade. Myšmaš sme my traja. My sme ako keby jedna striedačka a nám trom sa hrá akože najlepšie. Čo znamená myšmaš? To je skrátka Maťo a Mišo. No ale delíme sa, že on je akože ja som ako keby dorážač, ja som pred branou. Ja som obranca. On to prenesie do pasma a on strelí z polovice. Áno, on je taký útočník a ja som obranca. A ja som taký dobrý. V čom prezradíte na trénera? Viete, ako prezývajú? Áno, je to Buco a je veľmi milý a dobrý tréner. Áno. Dobre. Lepšieho sme ani nemohli mať. Že vraj, keď bol malý, tak bol bačenatý. No, akože mne vždycky tréner hovorí, že mám ísť do pedu, ale ja vždycky potom očakávam, že ich oberú a vracajú sa naspäť. Takže ja som skôr taký oberanca. Proste dať každému príležitosť. Ja nepotrebujem mať z každého dieťaťa, ktoré trénujem,
športovca do A tímu alebo super hráča, ale ja chcem, aby spomínal na to obdobie ako na šťastné obdobie. Aspoň takto. Okay. Yeah, I'm sorry about the weather. It's really shit. Like, you know, I have to say about like, it's like normally in this time of the year it's only snow and everything, and it was like 2 weeks ago. Hi everybody, I'm Jonas Nava from Era Vikingit. I'm sport director, also national team coach from Czech Republic. Only some clubs are bigger in football. 2 or 3 clubs are bigger than Era Vikingit, but we are next. So bigger than any basketball and bigger than any hockey club. Now we have been like 7 years to kind of trying to build a new club. And when we started, it was like the biggest club in the world, I think 2,100 members. And we had, before COVID, we still had like almost 2,000 members, but COVID came and we lost lots of members. During it, it was like 1,200 at one point. Now we are like at 1,700, I think. So it's pretty big club still. In generally also, if we're thinking Finnish clubs, in all of the sports, this is like a huge club. Here is like, it's based on here because like all of the away teams has to walk through here to play the matches. So it's like they have to see the kind of history of the club and kind of lots of titles. Most of them are won with Markku Rantala, Ransuhest legendary coach. U nás byl komunismus, tak pořád je jako ta idea si něco nárokovat zdarma samozřejmě, což tady cítím, že je velká kulturální odlišnost. To je o kvalitách toho klubu, že sežene lidi, kteří administrativně zvládnou zpracovat dotace, nebo že sežene nějaké partnerské peníze. Je tady obrovský servis z řad rodičů, kteří zajišťují balony, rozlišovánky, pomůcky. V průběhu tréninku jsou třeba i v některých kategoriích 2 rodiče, kteří dohazují balonky zpátky, aby ten trénink byl efektivní. Až v filozofkách takovýhle rozmazlování. Tak v tom akademii týmu vyžaduju tu osobní odpovědnost těch hráčů. A tam byla výměna názorů, že některý hráči jako nedokázali pochopit, proč oni mají mít za něco zodpovědnost, proč má být někdo zodpovědný za vybavení, proč má být někdo zodpovědný za jiné věci. A když jsem vysvětlil, že to má nějaký přesah pro mě do života, tak to pak jako akceptovali a teď to funguje velice dobře, protože oni si museli ty role rozdat, museli si sami definovat, když někdo ty povinnosti nebude vůči tomu týmu dodržovat, tak co zatím bude a po těžkých začátcích ten tým teď funguje fantasticky zevnitř. We are management of Slovak Sport Club, floorball club. We call it Eškali do Bratislava from capital of Slovakia, and we play the top men's league. We finished 4th last year, so we are trying to get our club at a higher level. So we have those ideas that we are going to visit clubs from Finland, Czech, Republic, and so on, from floorball more developed countries, you know. We know which level we are, and of course we want to grow this sport. Yeah. It's good for everyone, also for us. If you come to be better, this sport's coming to grow, and everything's coming to be bigger. Everyone coming to win. So for me, it's not a problem speak with you and try to help you or for our club or some other club in Finland. I'm quite sure that they come to help you if you want some help. Yeah. But I think it's everyone coming to win if this sport coming to at the end of the day. Yeah. Are you all professionals? No. If you mean players, I think there is
more or less 5 to 8 players who can play or they working for the club. And then there's many players who works maybe 50%. I have also a side job. I'm a teacher, and I'm not alone here. We have 6-7 coaches, so I'm not here alone. So There are 6 coaches at the men's team? Yeah. That's a nice group. At least. Can be more. Actually, we are 8. Yeah. So I think it's worked quite good right now in Finland with the government and with the schools. You can train almost every day with 2 times. It's also good for your country, for your government that you have people who lives healthy and that kind of things. And in Finland we have possibilities for a little bit older guys that they can training in the mornings with the school. And also in the high school level, there is possibilities of training almost every day with the school, and there is floorball coaches. So that's very good for the juniors that they can train 2 times in the day. Morning in the school. In the morning with the school and yeah. So, and, I think that if you want to be a top player, it's not enough if you're training also only with your team. You have to train more than 3 or 4 times in a week. And if you can train the mornings and the evenings, so you can. This is the way how you did? Yeah. In your young age? Yeah. Prečo my nemôžeme byť úspešní proti Fínom, proti Švajčiarom, proti Švédom? Že tam to není o tej taktike, tam to není o postavení tých hráčov na tom ihrisku, ale proste je to o kvalite. Že jednoducho tam je dobre zvoliť tak takticky, keďže si na ťažkom turnaji, máš 5 zápasov za 5 dní, tak radšej tak, ty vieš, že ten zápas prehráš. Ty ho môžeš prehrať 3-2, ubráš perfektný výsledok, ale prehráš ho. Keď máš ten papier vytlačený, tak to vybavuje. Prečo si napísal v Helsinkách? A tak všetci vedia, že Kukulič napísal na všetci vedia, že už to vedia všetci. Všetci to vedia, že na Instagram som dal všetko, čo som mohol. Dokonca ja som dal na Instagram, si chápeš, že si dal. Treba to brať trošku aj. Ja ti musím dať Len tak ma to prekvapilo, že potom keď povedal, že tých 800 000 je na mužov ženy. Prekvapili. Poslali nás na parky, no. Prekvapili. Kaksi milióny. Hej, 2 milióny. Akože veľké prekvapenie. S tým, ako show sme videli včera a všetko, jak to vyzeralo, tak ma to prekvapilo. Aj sme to vlastne potom riešili na obede s Danom, keď sme boli v tom Burger Kingu, že je to prekvapenie, ale nie je to prekvapenie, že vlastne 2 milióny eur je v podstate na taký veľký klub málo, ale on nám to aj hovoril vlastne to dneska v tom rozhovore tou mentalitou, že vlastne oni si strašne veľa vecí robia svojpomocne. A tým pádom strašne veľa peniazí ušetria na tom, že nemusia platiť ľudí na svetelnú show, na púštenie hudby, na stavenie ihrisiek, na hocičo aj mimo z toho zápasu, na ten catering, lebo že to sú všetko ľudia z tej Classic Family vlastne. A to je tá family, Áno. Ja teraz 60 ľudí na organizáciu toho včerajšieho zápasu hovoril. Ja som sa opýtal, keď sme išli na tú druhú kávu, že koľko majú ľudí na zápas a on vravel, že 50, 60, 70. Tretina nášho klubu organizuje jeden zápas. To je už 10 ľudí iba na svetlo a techniku. Áno, tak to mali na vysokej úrovni, ale neviem, či som dobre rozumel, alebo či sme to pochopili, ale ja som to pochopil tak, že všetci tí ľudia sú nejakým spôsobom zakomponovaní, alebo boli súčasťou klasiku, že keď tak to robia proste v rámci výpomoci klubu, alebo to možno robia za nejakú kamarátskú cenu, hej, že nemusia platiť proste trhové ceny a to je možno ten, ja som typoval 3,5 milióna. Ty si, neviem, jak ste... Ja som bol 3 až 4, no. Ja som to povedal 3 a povedal som do 5, aby som nehovoril furt text. Hej, ale akože to je to, ale neverím, že nemyslím, že úplne členové klasiku, ale práve možno aj tí známi, rodina a takto, nielen rodina hráčov, ale možno jeho a to. Ale znova sme v tej rovine medziľudských vzťahov a rešpekte. Proste, keby hráči a funkcionári mali rešpekt voči všetkým zložkám, všetkým ľuďom, ktorí sa vyskytujú pri tom športe, tak veľa vecí by išlo jednoduchšie. Niekedy si kúsnúť do jazyka, niekedy možno empaticky pochopiť, že
ten človek vám neprišiel spraviť naschvál zle. Hej? Len jednoducho spravil chybu. To sa stáva. Každý robíme chyby a treba sa na to pozrieť z nadhľadu a vidieť taký ten väčší obraz za tým, že nie je to iba o tom momente, aj keď to niekedy strašne vie nahnevať. Ale je to človečina, ktorá niekedy chýba. Tak ja si myslím, že najväčšiu radosť by som mal, keby nás bolo viac v klube. Bolo by nás 200 detí, myslím. Keby sa to podarilo dosiahnuť, tak to by znamenalo, že sme spravili veľký kus roboty za ten rok a oceniť to aj tá spoločnosť a ľudia, ktorí sem prídu. V klube máme takú filozofiu rozvíjať nielen florbalistov, ale najmä športovcov, ktorí budú prospešní nielen pre náš klub, ale aj pre spoločnosť. Čiže okrem toho, že budú dobrí športovci, kvalitní športovci, tak budú aj dobrí ľudia. Hi, I'm Sami Johansson. I wanted to say congratulations to Lido, 20 years of existence. Hi, my name is Mikko Leikkanen and congratulations from my side as well. And nice that you are exploring the floorball world also here in Finland, but congratulations Lido. No niin, tervehdys Slovakia. Olen Pasi Peltola Classic Familystä Suomesta ja Black Boxista. Paljon onnea 20-vuotiaalle Lido Bratislavalle.